Servus, meine Ninja Seed PD, Artemovo, nové videa na hru Doom 2016. Hovorí sa, čo si sami zasejete, to si sami zjete. A mám pocit, že čaká ma žratie veľmi, veľmi veľa sračiek. Toto bude prúser, toto bude tak skurvenecký prúser, lebo... Hold, niekedy keď zdrhnete, nerieši to úplne... všetky vaše problémy... A s problémami sa musíte stretnúť... tvárou v tvár. Počkaj, čo? Mám pocit, že mám čakať nejaký oje. Počkaj, to mi nechcete povedať, že som zdrhol pred tými démonmi a zrazu neexistujú. Gratulujem Bethesda. Gratulujem. 11 z 10. Ja som skur... Ja viem, že na to nie je teraz čas, ale potrebujem si to overiť predtým, než poviem nejakú pičovinu. Typu... Že Doom je od id Softwareu. Ale to fakt od id Softwareu, prečo som si myslel, že od id Softwareu je Cyberpunk? Dobre, budem na to dnes sa sústrediť na hru, predtým než poviem nejakú pičovinu, ktorú po prípade vystrihnem. Inak sranda, mal som niekoľko, ako som hovoril v minulej epizóde, alebo v kolokatej, mal som niekoľko predtočených epizód a vymazal som ich, lebo som ich nechcel odstrihať. Lebo som si povedal, však túto sériu aj tak nikto nesleduje. Ešte raz stisknem to CTRL. Áno a vybuchnem. Ďakujem, že mi ohňostroj radí v tom, čo mám povedať. Kamo. OK, od toho, aby som skočil úplne niekam, kam nemám skočiť, ma delí pár metrov, ale našťastie viem, kam mám skočiť. Nie. Moment. A do piču. Prehoď to. Jak sa to prehazovalo? Guten Morgen. Môžete mi prosím vás vysvetliť, prečo nepoužil tú skurvenú motorovú pilu. Len tak, aby som sa necítil ako úplný čurák. Ja som tak moc čakal, že mňa to jebne úplne niekam... k tomuto checkpointu, lebo... Áno, nedostal som iný checkpoint. Merda. Ja som sa zľakol, že to, že zrazu tam démoni neboli, bol iba bug a teraz si... na mňa zmocnú ako... mám jedno prirovnanie, ale to nie je úplne vhodné. Keďže chcem byť... chcem mať ešte tento kanál niekoľko rokov, keďže... v oktobri už tento kanál mám 8 rokov. Sa mi zdrží toľko, aj natáčam na YouTube, čo je celkom pre mňa hojné. A som za to šťastný. Ja som nestlačil CTRL.
Normálne je to pre mňa niečo úžasné. Stačím sa priznať to, že... Aha! Aha! Poď sa zletieť. Ja by som normálne Doomslayer a Petol, ako so mnou spolupracuje. Aha, ono sa to mení na koliečku. Lenže áno, ja mám furt dojebanú tú skurvenú myš, čiže nepohnem ničím. Deskrolaj. Glory, glory, glory. Krása. Fakt! Proste... Ja neviem, čo mám povedať. Ja môžem strieľať, ale typek so štítom ma jebne a som zase tam v piči, kde som bol na začiatku. Ja si musím dočasne prebindovať. Mám pocit, že binding tam asi nie je a pokiaľ je, tak mi tam zaváza ukazateľ nahrávania, ktorý mám zakrytý a nechce sa mi teraz s tým jebať. OK, tak druhý pokus. JK bindings. Počkaj, tak moment. Jaj, weapon mod mám na pravom tlačítku. Nie je to úplne to, čo som chcel, ale... Jedme sa na to. Nechajme to byť. Alebo si to mylím s tým, že je to iba v Doom Eternal. Čiže si môžem vymeniť medzi tým, či chcem strieľať broky alebo granáty. Neviem. Ako hej, celkom by som sa nasral, keby som zletel. Ideme speedrun. Ideme maximálny speedrun. Otvor vrátka. Kamo, neser ma. Ja mám vlastne aj granáty. Ktorých mám našťastie nekonečno. Čiže môžem s nimi vyjebať. Moment. Ja som stále skrčený. Čo si robíte zo mňa? Dawaj, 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 dawaj. Bež, bež, bež. A preskoč tu! No tak, no tak. Uvidíme sa v pekle. Tá hra si robí zo mňa piču, že? Ja som to dokázal. Vydal by som zvuk fanfárov, ale... Toto nie sú tie gameplay, kde by som každých 10 sekúnd dával nejaký vlastný efekt. Zatiaľ mi to vychádza úplne úplne ukážkovo. Presne takto sa má hrať Doom 2016 na Ultra Violence.
Ešte raz stisknem to koliečko. Tak sa nasorám. Proste nestíhajú na mňa. Aj keď to by celkom mohli, keďže sa nehybem až tak rýchlo. No a teraz prichádza tá horšia časť. Typu, bude tu viac čurákov so štítmi. Čo to vidí oko moje hnedavé? Ako na jednu stranu ten gulomet je super, ale na druhú stranu... Mne je celkom napík. Bež, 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 otvor sa. Bež, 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 bež. Áno. Hrám za Doomslayera, ktorý je manly. A som... Ani tak nie, že tu je iba nič démonov, to je skôr typu... Málo munície robí zo mňa čuráka a slabocha. Kuč. Mám 4 náboje, lenže... Uvítal by som, keby tie náboje skončili v nich a nie vo mne. Chlapci, ale vás je, nemám toľko munície na vás, čiže by ste sa mohli dať do rady. Nie, že by som bol lakomý škod. Otvor sa. Ďakujem. Proste ja som zdvorilý človek. Kurva, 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 kurva. Poď, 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 poď! Nádhera. Nádhera. Poď, poď, poď. Krása. Toto je oficiálne najďalej, čo som sa kedy dostal v tejto hre. Toto je nový rekord. It's a gift. Aký dar? Varovanie, energia je... moc nabitá, alebo... Ja ešte môžem dávať... Transforming 64% of all UAC employees into the creatures you see roaming throughout the facility. The rest were killed by the demons released from their holding cells by Olivia Pierce. I feel I should apologize for what's happened here. Some of my employees took things too far. Olivia was the cause of all this, and I believe you will have to deal with her in time. You may not agree with our research, but know this.
We exploited hell and its resources because it was in mankind's best interest to do so. What you now see in this facility is the cost of progress. Huh. But none of that matters now. There is an emergency in the foundry. The regulators have been destroyed and the core temperatures are now destabilizing. They've overrun the adjacent facility. If the venting turbines aren't re-engaged, neither of us will survive the meltdown. Aha, takže som dostal preťaženie a mal som si vybrať, či si vylepším životy, energiu, alebo... neviem, čo bola za tretia vec, sorry. Ďalší level za mnou. A dal som ďalší challenge. Stroh. Nádhera. Inak mohol by som dať niekedy úplne prvého Dooma, lenže... On sa dá hrať aj cez prehliadač, aj keď to podľa mňa nie je úplne pôvodný Doom. Áno, nakopalo mi to riť. Počkáť, mám zastaviť rozstavenie hmoty. After running more diagnostics on the active greater suit, it appears that I can accelerate the upgrading of your arsenal by measuring your combat effectiveness. I have added a tracker to your helmet's display. The facility will not allow you access to the turbine room unless the demonic threat level is brought down inside the foundry. Že to nie je ďalšia arena. Prosím, povedzte mi, že to nie je ďalšia arena. Moment, hneď sa ti venujem, potrebujem vedieť. Že či idem do arény a potrebujem nejak si zastaviť ešte... preťaženie jadra. Že keby ste boli takí láskaví a prestali ma srať, tak by som vám bol veľmi vďačný. Kapíš? No lenže dáme tomu, že Doom Slayer nie je ohňuzdobný, že? Aj keď hej, to dáva rozum, keďže niekoľkokrát som zhorel. To bola Nemesis, alebo čo? Bola... Neviem, nikdy som nehral Resident Evil 3. A keď hej, Nemesis je bohyňa pomsty, čiže neviem... Môžeš prestať na mňa útočiť, keď rozprávam? Vieš, aké je to ne... To púče. Super. Proste oni nevedia, aké je to neslušné proste niekoho mlátiť do rečí. Čo to je? Čo hrám Cyberpunk? Ja konečne som dostal bod. Čiže čo chcem? Odolnosť voči prírode, tieto upgrady ti dajú odolnosť proti prírode a explozívnemu poškodeniu. Ako mám pocit, že teraz sa mi hodí ten environment resistance, aby som mohol prieť cez oheň. Mám pocit, že to takto asi nefunguje, ale tak prečo nie?
Dobre, environment resistance tak nefunguje, ako som si myslel. Ako, hej, to by tá hra bola až moc jednoduchá. A vďaka mojej hlúposti mám teraz 50 životov. Výborne. Ja sa prídem jak v Batmanovi. Keď tam padol ten výťah. A mali ste ísť ani neviem kam, ale v Batmanovi ste mali takú srandičku, po ktorej ktorú ste vystrelili a mohli ste sa po nej vyšplhať, ktorú ste mali aj v Assassin's Creed Syndicate. Ja sa poserem. Hop. Hop. Ja takže prečo nemôžem spraviť double jump a že... Aha, to bolo... v Doom Eternal. Ako som rád, že som si zapol mapu, v ktorej sa vyznám... asi ako... normálny človek, čo vie čítať v Braille-ovom písme. Neviem... nenapadá mi žiadne prirovnanie... ako to nie je prirovnanie... no vlastne nie. Ja rozprávam tak od veci do píče. Tak asi fakt mám ísť... hore, aj keď neviem ako. Samuel, ja ťa zabijem. Ako ja viem, že mi pomohol v tejto chvíli, ale... ja tak dúfam, že ja toho buzeranta raz zabijem. Spravil som to na schovke, nie som taký jebnutý, aby som sa stiskol cez trela a nechal sa odpaliť granátom. Stačil som koliečko. Že by som sa mal dostať sem. Ja potrebujem modrú kartičku ako... na začiatku Doomu. Tak to bola druhá epizóda, ale na to sa vysrať. Díky. Prosím. Cítim sa ojebaný ako Eric Cartman. Inak som rád, že mi pred nosom zatvoria tú bránu. Ako hej, pravdepodobne tam nemám ísť, čas znázorňuje mi to, že... upgrade. Micro missiles. To sa hodí. Veľ. Opováž sa pri mne výbuch. Tam môžeš. Proste keď sú odo mňa vybuchnú, tak mi je to jedno, lebo sa mi nič nestane. Ako nemám potom emočnú dilemu z toho, že kvôli tomu umrel iný démon a že som ho nezabil ja, ale hlavne, že sú mŕtvi oni.
prosím. Jak access denied. Nemám niekomu zobrať ruku a dať ju tam. On fakt trochu vyzerá jak Nemesis. To vyzeralo tak lákavo, typu že bliká to pod tým a pravdepodobne tam mám ísť. Lenže niekedy je nádej klam. OK, čiže pravdepodobne sem dole mám ísť. Počkať, uložil sa mi ten upgrade. Keď som si dal... Ja áno, uložilo sa mi to, čo som si zvolil, to Fire Resistance. To absolútne neviem, čo je asi granáty. Počkaj, granáty nie, keďže... Granáty mám neobmedzené. Nehovorte mi, že... Tadiaľ to som mal ísť. Prečo mám pocit, že tadiaľ som už vlastne išiel a ja som sa niekde zasekol. Ako aj teraz mi napadá video Rocket Jump, ktoré nemôže fungovať. Ako ja som z reflexu nestrel po seba rakety, aby ma vyhodili vyššie, lebo s najvyššou pravdepodobnosťou by som dostal instakill. Dobre, tak toto skrátka nefunguje. Ja som idiot! Aj keď sa v tej mape nevyznám, tak mi môže napovedať veľa vecí, ako napríklad kde vám robíte si srandu. Ja som išiel sem do stôva iba kvôli tomu, aby som dostal brnenie. Are you shitting me? Počkať, alebo že by tu bola nejaká nádej? Áno, to je presne, čo som hovoril, že odtrhnem mu ruku a môžeme tam zadať ten kult. Je to brutálna hra, tak čo by ste od toho čakali? A díky za život. Jaj, som sa zlakol, že kam sa mám dostať. Ako sa prvý ukazuje vám to hore, že ako ste ďaleko od daného miesta, za druhé... Táto hra nie je taká ťažká, ako som si myslel. Som rád, že sme sa trochu násilnejšie dohodli. Fuck me. OK, musím s nimi hrať peška. Dobre. Ja som zadýchaný, ako keby som utekal. Ako keby som utekal ja. A nie Doomguy. Čo to kurva je? Mŕtvola. Počkaj, čo to... Hellraiser? Výborne. Teraz som oboznámený s šurákom, ktorý sa ma pokúšal zabiť. A ďalšou mŕtvolou a... Zas mi to nejak húklo.
Keby som to dal na prvý pokus. Ja som to dal fakt na prvý pokus. Normálne ja sa v tejto hre začínam lepšiť. Normálne za chvíľu to mám dohrané. OK, mám v niektorých prípadoch vysoké ego. Takže... pochybujem, že by som si len tak kúpil hru, ktorú by som prešiel za 3 hodiny. Počka, potrebujem modrú kartičku. Ktorá mi odomkne ďalšie dvere. Ja som tak moc čakal, že keď do toho strelím, tak celá budova sa zjebe. A skápem, jak tá najväčšia píča. Ako by som mať ďalší checkpoint, lebo... táto hra ma baví a tak, ale... jak si ju potrebujem niekedy aj ukončiť. Ako hej, ešte nenahrávam 30... to piče! 35 minút. A pravdepodobne, pokiaľ ma poznáte, vidíte, že to predĺžim z dôvodu, lebo... mi to časovo nevyjde, ale na to sa môžem vykašľať. Ďalší upgrade. Čiže... dal som to do armoru, ktorý nájdem raz za uhorský rok. Mohol som si to dať do healthu, ale cítil by som sa ako najväčšia prefarmená piča, ale... a rozhodnutia z nás robia ľudí. Ako hej, občasne sa hodí aj to, že máme hlas a iné ľudské charakteristické veci, ktoré z nás robia ľudí. Počkaj, čo sa stalo? Proste ja som ho obišiel a on ma jebol nejak mečom. Štítom. Ten typek má štít, nie meč. Je žltá kartička, s ktorou si... môžem vytriediť. Skvelé. Výborne. Dalo ma to... to si robí, čo som napíču, že? Ja najskôr, že... ako pravdepodobne som sa zjebal... a prístup mám už daný, a potom, že... nie... checkpoint som dostal naposledy, keď som... nemám absolútne, kde bol, ale skrátka tam, kde som ho dostal. Výborne. Dobre, ale vážne, kam mám... kurva ísť? Dobre. Keďže som sa tam raz dostal, tak je dosť pravdepodobné, že... nájdem zase cestu. Tadá. Tak moment. Aspoň viem, v akej hlbokej ryti som. OK, neviem kam sa mám dostať a som rád, že som sa vyšplhal presne po lávovom páse. OK, to budem riešiť až v budúcej epizóde. Čiže, tuto už by som to prednešnú epizódu na hru Doom 2016 ukončil. V budúcej epizóde to zapnem pravdepodobne až tam, kde už budem mať nájdenú cestu, lebo pochybujem, že by sa mi to chcelo točiť
znova, ako som hľadal tú cestu, čo by pravdepodobne niekoho nezaujímalo. Čiže, Ninja Seed 50 sa mu ľúči a Serus.